Keď som cestoval naprieč Slovenskom, zaujalo ma mesto Levice, lebo vznikal tam zelený priemyselný park, ktorý sa staval na zelenej lúke pre zahraničných ako aj domácich investorov. Tento park po pár rokoch, v princípe po krátkom čase, sa zaplnil. Nemal sa kde rozpínať, rozťahovať. To ma veľmi zaujalo a práve preto som sa pýtal ďalej, ako je to možné, že vám to funguje a u nás jednoducho to nejde. Stálo to na tom, že je tam silný primátor. Sadol som do auta a jednoducho zostal som tam a výsledkom je hotový projekt, ktorý je pod názvom Obnova hnedých priemyselných parkov. To znamená tých starých, bariérových, z ktorých sa môžu stať fungujúce, pekné závody. V tejto investícii sa preinvestovalo 9,7 milióna, ktoré boli schválené ako úverový rámec. A samozrejme po transparentnom výbere zhotoviteľa sme ušetrili aj 2 milióny eur a celý projekt sa realizoval za 7,5 milióna eur ako reálny projekt. Táto investícia pochádzala priamo od štátu alebo od zdrojov Európskej únie, kde na základe nezamestnanosti regiónov vznikla podpora regiónov a Levice patrili do oblasti, kde je vysoká nezamestnanosť. Lokál patrioti chcú mať tú investíciu u seba, lebo štát jednoducho vyhlasuje súťaž, do ktorej sa zapájajú všetky mestá Slovenska podľa potrieb, ktoré majú. Tá výzva vlastne je pre všetkých a nemôžu ale finančné prostriedky získať všetci. Čiže je veľmi dôležité nie mať len politickú vôľu, ktorá je naozaj dôležitá, či v skutočnosti bojujem za svoje mesto, aby som mal takúto investíciu a možnosť realizovať túto investíciu.